Takže čaute všetci, ja som Boltaj a vy práve sledujete ďalšie videjko s Dytnom. Dytne, môžeš pozdraviť takto na videjko? Ahoj všichni. Po dlhšej dobe tu máme videjko s Dytnom, ako som už spomínal. Minulom dieli nebolo až tak veľa lajkov, bolo ich tam 17 konkrétne, ale však skúsme ričnúť teraz hranicu. Dáme 25 lajkov, čo myslíte? Ja si myslím, že to dáme. Čo myslíš, Dytn, dáme to? Určite, určite, ja neviem. Takže bez ďalšieho zdržovania poďme mi rovno do hry vlastne. Poďme mi rovno na jazykolami, ako si z názvu videa prečítali. No a poďme na to proste. Ako som už spomínal, dneska to budú jazykolami. Dytn má pre mňa české jazykolami, ktoré ja sa budem snažiť povedať. A ja mám pre ňo slovenské jazykolami, ktoré práve tie môžete vidieť na obrazovke. A nejak to proste spravíme tak, že on ich povie a tak ďalej. Začal by som asi ja. Lebo v minulom dieli si tuším začínal ty, ne, som si 100% myslím, že jo, isté. Myslím, že jo. Takže začal by som ja. Prvé slovo toto, najobhospodarovávanejšími. Ja som to poslal Dytnovi na Discord, aby to bolo také, že to mohol trošku skúsiť prečítať, lebo zopakovať to, však ani slabiky si nepamätám, proste ja a ne to ešte on. Takže poďme na to, Dytne, nech sa páči. Takže ja bych to skúsil nejdřív na víc ťastí, akože najneobhospodárovanejšími. Já jsem tam určitě řekl dádlou delší. Najneobhospodárovanejšími. No. Hej, tohle je hrozně dlouhý slovo. Třeba my máme jako spoustu taky, ale většinou tam jsou ty slova jako nasekaných hodně různých. Ale najneobhospodárovanejšími. No poviem, ja si to povedal lepšie ako ja. Môžete mi napísať dole do komentáru, čo si myslíte, že či to bol Dytn alebo ja. Po prípade v pravom hore máte anketku, ak na to nezabudnem, ale však ja na tie anketky zabudám, že áno, no dobre, dobre, no isté. Dobre, dobre. Ja bych dal, jestli môžu pokračovať, tak ja bych dal asi nejtypičtejší český jazykolam na ž. A to je 333 stříbrných stříkaček. Stříkaček stříkalo přes 333 stříbrných střech. Ano, presne tak to pozná. Sorry, že som ti skočil do reši, ale predsa nemôžeme mať 20 minútové videjko, musíme to natiahnuť na 10, ale nesmieme mať 20, áno. Dobre, tak to bolo také celkom easy. Ja myslím, že toto sa kedysi hovorilo to najneobhospodarovávateľnejším. Ja to sám neviem vysloviť, takže proste to je také debilné slovo, ale myslím, že kedysi sa to deti úplne bili o to, že či to vieš vysloviť. A je to inak najdlhšie slovenské slovo, ktoré existuje. Najdelší slovenský slovo, jo? Jo. Takže, tak. Ja by som začal, že... teda pokračoval by som, že... Také typické je pre nás ešte, že strč prst skrz krk. Yes. Strč prst skrz krk. Presne tak. Ono niektoré tie typické, predpokladal som, že bude... Niektorí splývaj, no. Hej, vedel som, že to bude také. Dobre, tak nech sa páči, your turn. Dobře. To možná nepřečtu na poprvý ani já, ale... Dřív ti to hodím. A je to teda... Kotě v bytě, hnítě, motánítě. Jo, kotě v bytě, hbytě, motánítě. Čiže, kotě v bytě, čo je to hbytě? Jakože hodně rychle, jako mrštně. Aha, takže, kotě v bytě, hlbtě, motánítě. Kotě v bytě, hlbtě, motánítě. Kotě v bytě, bytě... Kotě v bytě, hlbtě, motánítě, tak. Easy, to je úplne šmakocinka. Doufám, že pořádne Bouta je v komentářích zrektíte za to, že to není hbtě, ale hbytě. Hbytě. Pěkně mu to ukážte. Dobre, povedz, ale tak teda dobre, tak ja ti dám teda tiež také niečo ťažšieho. Teda ťažšieho, no ako sa to vezme. Toto je skôr taká, neviem, jak je to po slovensky, ale u vás v Česku by to bolo slovná říčka. Jak by si to preložil? Slovní říčka, no. Ja ti to poviem, skúsiš to povedať bez, alebo vieš čo, ja ti to rovno hodím na Discord, takto len s kopírovaním. A je to teda, že nemá Peter ani meter, meria meter ten náš Peter. Skús to povedať dvakrát alebo trikrát po sebe. Nemá Peter ani meter, meria meter ten náš Peter. Nemá Peter ani meter, meria meter ten náš Peter. Nemá Peter
ani meter, Meria meter, ten náš Peter. Správně. Když jsem začínal ten třetí, tak jsem u po nemá, met, nemá Petr, už jsem chtěl říct úplně nějakou kravinu, už jsem úplně měl ho. Ano, právě o to išlo, že prostě tam ta, tyto slovné hříčky, já nevím, sorry, že nevím, jo. Po slovensky asi viacej sa kamarátne všechny, alebo já nevím, či jsem nějaký ony, hypochonder, alebo čo, ale prostě... ale prostě, no, dobre, poveď, ale vy to nech mi dá teraz ďalšie slovíčko, ktoré ja skúsim. Mám tady. Krále Lávru hrál Karel Leraus. A musíš to taky říct, aspoň třikrát za sebou, trošku okay. Rychlej. Okay, Krále Lávru hrál Karel Leraus. Ok. Krále Lávru hrál Karel Relhaus. Kráve, Nie, tato mi dojde. Počkaj, ešte raz, áno. Poprosím vás, count, koľkokrát som sa to pokúsil povedať správne, tuto vpravo niekde edite, poprosím, ďakujem. Krále Lávru hral Karel Lérus. Krále Lávru hral Karel Reldu. Krále Lávru hral Karel Lérus. Krále Lávru hral Karel Lérus. Krále Lávru hral To bol tretí pokus. Krále Lávru hral Karel Lérus. Krále Lávru hral Karel Lérus. Krále Lávru hral Ten teraz... Karel Lérus je fakt hroznej záškodník. Teraz fakt to nerobím na chval, ale ideme. Teraz sa nadýchnem. Emocionálnu hudbičku v pozadí a pomeň na to. Krále Lávru hral Karel Lérus. Krále Lávru hral Karel Lérus. Krále Lávru hral Karel Lérus. Easy, chlapci. Tak tohle, to bylo tak smooth úplně. Krásně, však jakou epickou hudbičku jsem tam dal za to bylo, kamery. To bylo úplně jak z Only Satisfying Redditu, úplně oh yes. To nepověď ďalej. A to je, ani nevím, co to znamená, takže ak to někdo ví, může mi to napísat dolů do komentáru, ale je to Ticho. Odideologizovaný dezilonionismus. Čiže odideologizovaný deziluzionizmus. Máš to na Discorde, práve ti to tam fičí. Odideologizovaný deziluzionizmus. Nech sa páči, stačí jedenkrát alebo dvakrát, uvidíme, jak ti to pôjde. OK. Odideologizovaný deziluzionizmus. Krásne si to povedal, ja myslím, že lepšie jak ja, takže pohodička, není čo riešiť, nech sa páči, si na rade pre mňa. Tak, ja som si to pripravil, takový souvietí, pošlu to okamžite, už to letí Boutájovi a je to takový, teda vidíte, vy to vidíte, je to souvietí, stačí to prečíst jednou, ale plynule a je to tedy... Přišel za mnou jeden Řek a ten mi řek, abych mu řek, kolik je v Řecku řeckých řek. A já mu řek, že nejsem Řek, abych mu řek, kolik je v Řecku řeckých řek. Dobre. Teraz sa všetci podržte, sadnite si, zoberte si pukance a počúvajte. Všichni teda, popcorn. Vlastne popcorn nie, lebo keby ste si dali popcorn, tak sa si zaduslíte. Takže poprosím vás, ticho všetkým. Ne. Prišiel za mnou jeden Řek a ten mi Řek, abych mu Řek, kolik je v Řecku řeckých Řek. A ja mu Řek, že nejsem Řek, abych mu Řek, kolik je v Řecku řeckých Řek. To prčic, to je taká blbosť. Čo je v Řecku řeckých Řek? Kolik je, čo je Řecko? Řecko je ako... Rusko? Grécko. Je Grécko! Že Rusko, bože, teraz ma vyjeď komentár. úplne tá ruská hudba za sebou. Tururu, aha. Taký ten. Tururu. Je tam taktiež nejaké súvetie. Ešte neviem ktoré, ale uvidíme ktoré. Aha, toto ti dám, toto sa mi celkom páči, je toto diváci, toto si všimnite. Ja to posielam jemu zase opäť na Discord, nech sa páči, ja to najprv prečítam. Podstata podstaty je v podstate nepodstatná. To je celkom ľahké, ale pre Čechov možno, tak neviem. To ti šlo prečísť parádne. Podstata podstaty je v podstate nepodstatná. No, tak ono to je celkom ľahké, len keď to povieš trikrát, podstata podstaty je v podstate nepodstatná, podstata podstaty je v podstate nepodstatná, podstata podstaty je v podstate nepodstatná.
Fuh, myslím si, že ani zkoušet to nemusím, protože takovýmhle levelu se fakt nevyrovnám. Ano, já jsem to takéto s hlavolami, ono, teda hlavolami, jazykolami, som dosť častokrát na základke trénoval s chaladmi a my sme hľadali proste veľa vecí, takže toto si jedno pamätám inak, takže ak je tu niekto zo základky, shoutout, čau, zdravím ťa. Dobre, ideš. Ja tady mám jedno kulaťoulinký slovíčko. Jaké? Kulaťoulinký. Tudíž je to nejkulaťoulinkatější. A musíme to říct prostě třikrát. Dobre, pošli mi to. Počkej, ja to skúsim najprv pomaličky, ja si to hodím takto. Zopakuj to, prosím ťa, ty. Nejkulaťoulinkatější. Ne, raz stačí, raz stačí, ešte raz a raz. Nejkulaťoulinkatější. Toto nemám šancu. Nejkulaťoulinkatejší. Tak. Správne som to povedal. Dneska bych to nazval logopedie s Dietenem a Boutajem. Ne, to budeme, nemôžeme mať tie fejkové názvy, lebo by na to nikto neklikol. Ja potrebujem, aby to ľudia klikali, aby mi rástli takto hore subs. Nejkulaťoulinkatejší. Tak. Ja myslím, že už som to správne povedal asi. Ale to je tak hnusné slovo. Určite niekoľkokrát z tých pokusov už to bolo správne. Presne, ja bych to sčítal dokopy a bolo by to inak akože 3. Ja si myslím, že parádička. What the fuck, toto som v živote nepočul a toto ti pošlem. Je to akože brutálne dobrý, najprv to prečítam. Je to dosť podobný tými stříkačkami alebo čo ste to tam mali. 333 strieborných prepeličiek preletelo 333 strieborných striech. Nech sa páči. Prepelička je asi nejaký lietajúci vták, ne? Asi. Jako asi tam budu mít občas problém s tím, že to neřeknu slovensky a řeknu to česky, no ale to je asi jedno. Zkusím to říct slovensky. Ano, pojď na to. 330 strieborných prepeliček, čiek, preletelo 330 kriát strieborných triech. Já nedokážu dobře vycítit takový to vaše změkčování. Ono tam ani, to je ale celkom cool, akože podľa mňa takéto zmekšovanie, akože, ja to poviem povedať, 333, hej? To máš proste, že... 300? Ja bych to vyslovil tvrdě, jako 300. 300. Sice já bych tam napsal, jako u nás je tam taky měkký i, ale prostě zní to tvrdě. Chápem, o čo ti jde, hej? Ale skús povedať prepeličiek. Prepeličiek. A ešte som preletelo. Preletelo. Tak to je lepšie, ty si to keď si to čítal, to bolo trošku horšie, ale ja ti to uznávam, je to perfektné, ja myslím, že pohodičke. Je to, aspoň dvakrát to musí Boutaj říct a je to Řehořovič žere Řeřichu. Prosím ťa, kto je to Řehoř? To je jméno proste. Aha, to je jméno. OK. Řehoř... Musím vychytať to Ř. Řehoř? Ne, to je strašne divné. Ja myslím, že to bylo dobrý, tohle bylo dobrý. Keď tam je, lenže mne sa tak triasol jazyk, že normálne keby som to mohol... Keď to pôjde, tak to vedite, nazubujem a dám to na môj jazyk, jak sa zatriasol, kámo. Dobre, ticho. Řehoř? Řehořovič, Řeřichu, to je strašný, ten jazyk. Jo, aha, já jsem to řekl špatně.
Já jsem to řekl špatně, já jsem tam řekl žere, ne řeže. To je jedno. Řehoš? Řehořovič? Žere by bylo lehké. Řehoš? Řehořovič? Řeže? Řežichu? Řehoš? Řežochovič? Počkej, zkusit to s takým tím anglickým přízvukem. Řehoš? Řehoš? Řežochovič? Žere? Řežichu? Řehoš? Řežochovič? Žere? Reže? Dobré, vzdávám to. Řehoš? Řežochovič? Žere? Nemám šancu. Řehoš? Aspoň raz. Řehoš? Už som úplne tak domýlený. Řehoš? Prosím ťa, prečítaj to ty, raz. Řehoš, Řežohovič, Řeže, Režichu. Ja už mám tak zedraný jazyk, že ja neviem to Ř, už hovorím jak Ř, alebo... Napíšte mi určite dole do komentáru, čo si myslíte, kto bol lepší, či ja, alebo Deaton. Určite je jasné, všetci zaspomujú Deatona, lebo Deaton je lepší, Bolta je tu na nič, Bolta je tu na okrasu, ty kokso, doslova, lebo tieto motýliky tam, tie motýliky, skús natočiť bez motýliku, daj si tá košelu, ale to by už nebol Bolta, chlapci. Dobre, každopádne, pokiaľ sa ti video páčilo, nezabudni nechať palec nahore, pokiaľ sa ti video nepáčilo, nezabudni nechať 10 palcov hore. Deatonov kanál si mal počas videa tuto vpravo hore v kartičke, mal si tam možno aj nejaké anketky, mal si tam odkaz aj na celú sériu nášho, už sa to stáva pravidelná séria. Skúsime ričnúť tých 25 lajkov, no a nezabudaj, motýliky sú život, ja som Otaj, no a my sa vidíme niekde do ďalšieho videa, takže čau. A švahni tam ten like.